No a my sa pomaly presunieme ďalej v programe. Teraz vás čaká také odľahčenie, ale nebude to len tak, pretože pozývam na pódium nášho milého hostia Marek Gregor, ktorý je zakladateľom Veldram. Dobré popoludne, ďakujem Euka za pozvanie. Ďakujem aj ja, že si prišiel. My sa dnes budeme chvíľočku rozprávať a verím, že si ukážeme aj názornú ukážku ohľadne účinkov bubnovania a to pri budovaní tímov aj aký to má možno účinok. Takže ja sa ťa len na začiatku popýtam, lebo každý vnímame asi bubny ako taký celkom cool nástroj, ale to nie je len cool nástroj, no to má nejaký vplyv. Aký vplyv to má na nás, keď bubnujeme? Áno, vedecké výskumy dokazujú a my bubeníci to na sebe zažívame, že keď hráme na bicie, tak sa v hlave zapája niekoľko dôležitých centier, a to motorické centrum, auditívne centrum, sluchové, vizuálne centrum, prepája to hemisféry a zároveň sa vyplavuje nám aj dopamín, keďže musíme na sebe makať, aby sme to zahrali správne. No a ešte si trénujeme aj disciplínu a vytrvalosť. Takže je to taký koktail veľmi pozitívnych účinkov pre myseľ aj pre telo. To čo znamená v praxi, keď stretnem bubeníka alebo bubeničku, tak potom čo, že je v kuse šťastný a úplne vyčilovaný? Práve, že môj príbeh je taký, že už od detstva, keď som mal nejaký emočný tlak, napätie alebo nejaké stresové obdobie, tak ako náhle som si 20-30 minút, hodinku zahral na bicie, tak ten stres odišiel jednak z tela, ale aj z tej mysle, že to bubnovanie spôsobuje to, že vy sa sústredíte na prítomný okamžik. V dnešnej dobe to nazývame mindfulness. A preto nedokážete myslieť na nič iné. Ani na prácu, ani na robotu, ani na deti, ani na nič, čo vás ťaží. A to je to odľahčenie. Ty vlastne toto riešenie na stres prinášaš aj do firiem. Čo ťa motivovalo práve tento účinok, práve v spojitosti s bubnami prinášať do tímov? Vlastná skúsenosť a zároveň my v našej bubenickej škole, ktorú som založil spolu s Danielom Buzinkajom, ktorý zároveň je aj z bubeníku kapely Para, tak robíme aj team buildingy pre firmy a keď príde taký tím 6, 7, 8 ľudí ku nám a zahrajú spolu, tak si trénujú nielen každý sám ten mindfulness, ale potom sa musia na seba napájať a tam vzniká takéto, že musíme sa vnímať a ťa za jeden povraz. Takže to združuje ľudí a udržiava tú tímovú spoluprácu. Niečo také sa kam dá prísť zažiť? No, priamo na Forbes Business Festivale si môžete u nás, tu na vstánku v Tesco Dobrej zóne, vyskúšať, aké to je zahrať si na bicie s nami alebo s našim lektorom. A keby vám to nestačilo a chceli by ste si prizahrať ku nám do školy alebo team building, tak môžete sa popýtať u nás v stánku, kde nás nájdete a všetky infošky sú aj na našom webe, aj na letákoch, ktoré ste dostali. No, vieš čo, nezostaneme len pri rečiach. Ja by som to rada zažila, tento účinok, ale nebojte sa, neberiem si paličky, nezačnem tu trieskať do toho. Čo nám tu môžeš predviesť, ako sa teraz, ako keby zimitovať trochu ten účinok toho bubnovania, tuto v hľadisku? Poďme sa trochu upokojiť. Áno, keďže tu nemáme spolu 200 bubnov, takže rozdelili by sme si vás na dve polovice. Jedna strana bude hrať, budeme skúšať ten základný rytmus, ktorý my, bubeníci v odbornej terminológii voláme bum, čvach. No a jedna strana, ľavá, odo mňa ľavá, takže od vás práva, bude hrať bum, čiže dupnete nohou. Vy ste bum? Áno, vy ste bum, čiže dupnete nohou a druhá strana môže hrať čvach a to je, že tlesknete. A ja sa teraz presuniem za bicie a Euka vás odštartuje 3-4 a ja vám budem pomáhať, že budem hrať bum, čvach a môžete sa do mňa pripojiť. A ešte otázka, majú zakričať k tomu potlesku čvach? Či to čvach je iba ten tlesk? Čvach je tlesk. Aha, dobre. Nekričte čvach, iba tlesknite. Vy iba dupnite. Bum. Myslím, že sme to pochopili, verím. Čiže počkáme na teba, ty nás budeš sprevádzať reálnym zvukom bum, čvach. Ste pripravení? Áno, nožkou, bum, potlesk, čvach. Marek, pripravený? Nie? Tak si to poďme vyskúšať, kým sa pripraví. 3, 4, bum, čvach, bum, čvach, bum, čvach, bum, čvach. Teraz by sa nám hodil ten pán Hevier, ktorý by do toho repoval niečo, kto ste ho nezažili pred pauzou. Poďme, zrýchlime. Ako na mňa to malo účinok, ani som nebuchala, nečvachtala, ale výborné. Skoro som už perfektné. Ako sa cítite?
No stres, perfektné. Áno, ešte môžeme si po každej prezentácii dať. Výborne. Ak vyjde čas, zopakujeme si to. Ale prúser bude, keď sa tu všetci vymeníte a nikto nebude vedieť, o čom hovorím. Aj to sa tu stane, pretože tu máme 6 stageov. Teraz už ale dám priestor Marekovi, ktorý nám predvedie reálne so všetkými končatinami, ako to bubnovanie môže vyzerať. Your husband is coming. Výborné, ďakujeme veľmi pekne. Marek Gregor, well done.